Maťo, ty zarábaš 20 000 eur mesačne. Tak na čo točíš takéto videá? No pretože som trápny a mal by som už ležať na pláži. Toto je najčastejší koment posledný rok na mojich sieťach. Keď ťa niekto kritizuje, rozpráva o svojom vnútornom svete, že on by ležal na pláži a že by ľuďom ďalej neradil, že by im nepomáhal. Preto ľudia, ktorí to píšu, tak vždy zostanú tam, kde sú a nikdy sa nezlepšia a nebudú úspešní. A ja si uvedomujem, čím budem viacej dávať takýchto myšlienok, čím viacej budem rozprávať o svojom nastavení, tak tým pádom sa mi tá energia vráti a mne sa bude dariť ešte viacej. A prečo by som to vlastne nerobil? Je to zákaz, keď sa niekomu darí, aby niečo takéto postoval na sociálne siete? Ak áno, tak prečo potom majiteľ Jimbymu Dalibor Cicman, Milan Dubec, Pavol Neruda alebo Mike Spirit čím ďalej tým viacej sú aktívnejší na sociálnych sieťach? Preto prestaň kritizovať, využi túto modernú dobu, uč sa od najlepších a začni tvoriť.